Môj dnešný host je vyštudovaný lekár, ale dlhé roky pôsobil ako analytik Svetovej banky. Po návrate z Ameriky učil na Univerzite Komenského globálne výzvy a vyučoval tiež aj na Univerzite Palackého v Olomovci. A mnohí ľudia ho považujú za odvážneho, iný za čudáka, je aj spisovateľ a ja sa teším, že môžem v dnešnom našom podcaste privítať Juraja Mesika. Juraj, vítaj u nás. Ďakujem za pozvanie. Uh, Juraj, ja ťa vnímam hlavne teda za posledné roky a ja myslím, že veľká časť ľudí na Slovensku ťa zaznamenala za posledné dva roky. Ale keď som sa pozrela bližšie, že čo všetko, že ty máš za sebou, tak to, čo som v tom uh, tvojom úvode alebo v tom predstavení, keď som ťa predstavovala nepovedala, tak ty sa dosť veľa venuješ aj apokalypsám a dokonca si teda na túto tému napísal aj knihu. A keď žijeme v takých nejakých že pohnutých časoch, mňa to zaujalo, lebo veľa ľudí rozmýšľa nad tým, že ako budeme vlastne žiť, či budeme začínať nejako od znova a to sa mi dosť pretína s tým, s tým môjim podcastom. A chcem sa ťa spýtať, ako si ty vôbec došiel k týmto témam, ako si sa k nim dostal. Je to tými analýzami, pozorovaním alebo ako? No áno, je to racionálnym premýšľaním o stave e, ľudskej spoločnosti mm -hmm. a, a čo z toho stavu, e, aké sú, teda, aký je stav, aké sú trendy a, a čo z toho vyplýva pre budúcnosť. E, e, my sa emočne e, všetci bránime nejakým zlým správam a, e, a vytesňujeme ich. E, klasická, je, klasická téma je smrť. Naša vlastná smrť, ktorú nechceme vidieť. My sa tvárime, že sme nesmrtelní a budeme tu na väčšie časy a nikdy no. inak. A, a takisto je to samozrejme aj s celými spoločnosťami a civilizáciami. Chceme vidieť rúžovú budúcnosť. Ja som vyrastal v spoločnosti, ktorá smerovala k žiarivému komunizmu. A teraz smerujeme zase k žiarivej predstave konzumnej spoločnosti, kde všetci budú mať všetko a nekonečné množstvo zdrojov k dispozícii. No a to sú, to sú úplné ilúzie, my im radi veríme, ale racionálna analýza hovorí, že všetko bude inak. Mm -hmm. a, a ako to bude, keď to bude inak? Lebo... No, bude to, bude to tak, že, že tieto rozbehnuté trendy sa zrútia, skolabujú a skolabujú spoločnosti vrátanie našej spoločnosti, spoločnosti, v ktorej žijeme a ktorú považujeme momentálne za jedinú možnú. No ale vyrastali sme v komunizme a komunizmus mal byť proste na väčšine časy a predtým mala byť tisícročná ríša v Nemecku. A, a potom sme žili v spoločnosti, ktorá proste už nepoznala infekčné choroby a zrazu prišiel nejaký COVID a, a, a celá civilizácia sa otriasla. A, a takýchto, takýchto trendov, ktoré, ktoré prebiehajú a ktoré zatiaľ ich väčšina spoločnosti vôbec nevníma, ale raz proste tvrdou udru... Takých je, takých je veľa. A okrem trendov sú tu samozrejme aj riziká, ktoré, ktoré sa proste štatisticky raz za čas vyskytnú. Raz uh -huh. za čas vybuchne veľká sopka, raz za čas uh, sa udeje solárna búrka, ktorá má veľké, veľké dôsledky pre energetické systémy, uh -huh. elektrické systémy na Zemi. No a tak posledných 100 alebo 150 rokov sa nič také nestalo a z toho my máme takú predstavu, keďže žijeme krátko, uh -huh. že keď sa to už 100 rokov nestalo, tak už sa to nikdy nestane. No to je čistá ilúzia. Keby sme viac používali racionálnu analýzu, tak by sme vedeli, že veľké súbky budú vybuchovať, veľké solárne búrky budú a bude to mať veľmi drvivé dôsledky pre fungovanie našej civilizácie. Mhm. Uh -huh. No keď ťa človek takto počúva, tak vlastne, tak rozmýšľam, že ty s tým takto aj v podstate, že žiješ, hej, že, s týmito myšlienkami. A tešíš sa, keď ráno vstaneš? Ke ke keď, to máš takto nejako, že skalkulované, že sa takto rútime do nejakej katastrofy? Oplatí však... sa teda vlastne ráno vstať? Ja si myslím, že o čo viac si svoju zraniteľnosť, aj o ľudskú, ak individuálnu uh, uvedomujeme, O to viac by sme si mali vážiť to, že ten život máme a mali by sme byť schopní to pretaviť aj, aj do schopnosti e, radovať sa. Ale áno, pre, keď, pre mnohých ľudí, keď, keď začnú o týchto veciach premýšľať, tak tá rozlúčka s tým svetom detstva, keď sme nič netušili o týchto, <laughs> o týchto, o týchto rizikách a, a hrozbách do toho sveta dospelosti, keď zrazu vieme, že tieto rizika a hrozby tu sú, tak to môže byť bolestné. Je to, mm. je to, je to proste nejaký prejav intelektuálneho dospievania a, ten, a to môže byť teda sprevádzané pocitmi smútku, depresie. Mm -hmm. Tak ako je s pocitmi smútku a depresie spojené aj naše individuálne zomieranie, ale zomieranie ľudí, ktorí sú nám blízki. Mm -hmm. No to teraz vlastne za posledné roky hlavne sme zaznamenali, že naozaj a tie ambulancie, psychologov, psychiatrov až praskajú vo švíkoch. Takže to, čo ty hovoríš, že vlastne nejakým spôsobom nás to vedie do týchto tých depresívnych stavov sa fakt mm -hmm. aj potvrdzuje, ale ty si teda okrem toho, ako som ťa predstavila, napísala aj niekoľko kníh a mňa práve zaujala táto, mm -hmm. ja ju aj ukážem na kameru, Generácia apokalipsy a z toho vlastne chcem aj nejakým spôsobom pokračovať v tom, v tom dnešnom rozhovore, ale pripravila som si tu nejaké citácie, mm -hmm. aby sme si to vlastne vedeli ozrejmiť, že či sa dá v tomto celom aj na niečo sa, sa tešiť. A, a tak úvodne by som sa chcela spýtať: Ty často vystupuješ z dávu. Napríklad za tie posledné dva roky si naozaj bol považovaný za veľmi kontroverzného, ale ty zároveň vlastne píšeš, že naša neschopnosť vystúpiť z davu súvisí s tým, že sme bojazlivé živočichy, ale v afrických savanách bola bojazlivosť evolučne oceňovaná vlastnosť. Lebo príliš odvážny končili na jedalničku predatorov. Tak chcem sa spýtať, oplatí sa vlastne byť odvážny alebo alebo nie? Uh... Pre jednotlivca sa to nemusí oplatiť, ale pre spoločnosť je veľmi dôležité, aby mala odvážnych uh -huh. ľudí. Lebo len odvážni ľudia dokážu posunúť spoločnosť dopredu. Uh -huh. Keby eh, Galileo Galilej ne, nebol proste povedal do očí vtede, v, vtedajším mocným, teda církvi katolíckej, že e, Zem nie je stredom vesmíru, ale proste e, Zem sa len otáča. Ano. Ako... No tak by sme asi stále žili mentálne v nejakom stredoveku. E, proste odvaha je veľmi dôležitá preto, aby sme sa, aby sme sa ako spoločnosť po, posúvali dopredu. Pre odvážneho jednotlivca ako Môžu byť, môže byť problematické, mm -hmm. problematické momenty, keď povedzme, vás odvrhnú ľudia, ktorých, o ktorých ste považovali za svojich, svojich priateľov, budú na vás v novinách kidať. Ale keď to chápete, že čo oni vlastne robia, to sú ľudia, ktorí nemajú odvahu. Mm -hmm. To sú ľudia, ktorí nedokázali vystúpiť z toho davu a pre nich je psychologicky ohrozujúce, že sú tu ľudia, ktorí z toho davu vystúpili. A preto sa proste zcuknú a útočia na tých odvážnych ľudí. Mm -hmm. uh, proste nevťah k svetom vládne a, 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 a človek nie je racionálny tvor. My síce, Karl Linné nás odvážne nazval, že sme homo sapiens, mm -hmm. že, že rozumní. Ale nie, my sme emočné uh, bytosti, hyperemotívne bytosti. A, a správame sa na základe emócií, ktoré niekto vytvára, ktoré my vytvárame alebo a, a naše okolie ich vytvára, mm. nie na základe racionálnych, racionálnych úvah. Racionálne v čase Covidu by bolo hľadať efektívne postupy liečby a racionálna časť aj lekárov to robila. Mm -hmm. a, ale, ale stále ich bolo teda asi možno, že nejakže málo, že ich nebolo taký dostatok, že stále to boli kvázi jedinci. Bol, boli to jedinci a boli to jedinci, ktorí boli systematicky to väčšinou umlčiavaní. Mm -hmm. Hej. Počas Covidu sme boli svedkami toho, že naša reakcia na vírus spôsobila mnohonásobne, mnohonásobne väčšie straty na ľudských životoch, aj na ekonom, aj ekonomické straty, mm -hmm. väčšie ekonomické straty, ako samotný vírus. Mm -hmm. uh, takže, uh, pro proste taká je ľudská povaha. Inak o, o ľudskej povahe vynikajúcu knihu, ja som ju sem doniesol, napísal Aha. profesor Ladislav Kováč, mm -hmm. Uh, to je môj najstarší človek, uh, priateľ, s ktorým komunikujem, má 90 rokov a túto knihu napísal pred asi 20 rokmi, prírodopis komunizmu, mm -hmm. kde sa zamýšľa nad biologickými dôvodmi toho, prečo sa komunizmus zrútil. Mm -hmm. A on hovorí, no on sa zrútil preto, lebo išiel proti ľudskej povahe. A tú ľudskú povahu definuje tak, ako si to citovala, že ľudia sú ustráchaní, hyperemotívni, mýtofilní, chcú veriť nejakým mýtom, pretože ano. tie nás zjednocujú. No a proste niekoľko, niekoľko ďalších takýchto charakteristík. Mm -hmm. Uh, uh, hypersociálny, mm. stádovitý, to sme opäť videli počas COVIDu, tie stádové efekty. Vrele odporúčam každému, kto chce lepšie rozumieť nášmu správaniu, mm -hmm. ľudskému správaniu, zohnať si túto knížočku. keď je už ťažké ju zohnať. Ja. Pri, čiže prírodopis komunizmu. Prírodopis komunizmu, anatómia jednej utópie. Áno, človek by sa ani nechcel čítať takú knihu, ale takto ako to hovoríš, tak to dáva zmysel, lebo ja tu mám hneď v podstate také premostenie a ty už si to načrtol. lebo píšeš to aj v tej svojej knižke, že ľudia budú radšej ticho, lebo naozaj sa teda boja toho, že ich odmietne to okolie a teraz dokonca aj vtedy sú ticho, keď chápu, že sa spolu s tou skupinou rutia do vojny ekonomickej alebo klimatickej katastrofy, či inej formy seba zničenia. A toto všetko si napísal mm -hmm. niekedy v roku 2019, knižka vyšla myslím v roku 2020 a mne to prišlo, ako by si bol nejaký, že, že veštec, že ako by si mal, lebo všetko sa nám to akoby stalo mm -hmm. naraz. No e veštením nemá nič spôsob, mm -hmm. to je skutočne výsledok racionálnej analýzy. A... No ale ako z toho strachu von, teda vlastne častokrát teda ah. je to spojené s tým práve, že tí ľudia sa nejakým spôsobom boja vystúpiť, aj keď, aj keď vidie, že sa rotia mm -hmm. do mm -hmm. zahuby a nechajú sa tým radšej zomlieť. No to, to súvisí s tým, že, že eh, odvaha nie je absencia strachu, odvaha je schopnosť strach prekonávať. Uh -huh. hej. Ale my sa tej schopnosti prekonávať strach nikde neučíme, nikto nás to neučí. E, buď vás... Proste, ak sa to niekto naučí, spôsob, tak, je, tak je to viac menej nejakou náhodou. Alebo v rodine, hej. v rodine je nejaká tr rodinná tradícia uh -huh. odvahy, hej. Uh -huh. Ja neviem, starý otec bojoval v povstaní a išiel tam dobrovoľne. Hej, tam. Alebo ne, ne, nejaká takéto. Ale tých takýchto, takýchto impulzov, ktoré by, ktoré by viedli ľudí k odvahe, k schopnosti prekonávať vlastný strach, ktorý je nám daný. Hej, uh -huh. Človek je tvor ustráchaný. Tak, takých je veľmi málo. A... A povedzme, vzdelávací systém na tom absolútne e, nepracuje, aby, aby kultivoval odvahu. Naopak, náš mm -hmm. vzdelávací systém kultivuje strach. Hej? Mm -hmm. Deti chodia do školy a boja sa učiteľov. Mm -hmm. hej? A boja on, sa, že dostanú peťku. Boja oh sa proste trestov. A, a, má to svoje dobré dôvody. Proste, uh -huh. Pre ovládanie spoločnosti sú najlepší ľudia, ktorí sú ustráchaní, ktorí sa boja, ktorí budú robiť to, čo im vrchnosť povie. Uh -huh. hej, čiže uh, celkom prirodzene školský systém vytvára, kultivuje zbabelosť, hej, ustráchanosť u, u ľudí a, a len proste nejaký uh, taký tí, ktorý... Sa, sa vymania z toho, z toho uh, školského a vzdelávacieho systému uh, sú schopní správať sa uh, v nejakých situáciách odvážne. Mm -hmm. Tak je, je prirodzená. Pre, prekonávať ju ako systémovo veľmi ťažké. Ja si myslím, že veľmi, veľmi dobrým spôsobom, ako sa človek učí byť odvážny, je štúdiom histórie, mm -hmm. čítaním kníh. Pretože v histórii máme mnoho, mnoho momentov, obrazov toho, keď ľudská odvaha zachránila situáciu. Mm -hmm. Hej, ale no, to číta knihy. A to možno aj z filmy nejaké sú také, kde, kde je odvaha zobrazovaná. Tak knihy zatiaľ vychádzajú, tak dúfame, že ich ľudia aj čítajú. A tak isté percento ľudí knihy ano. číta, ale myslím, obávam sa, že väčšina ľudí už dnes knihy nečíta, proste žijú na tých smartfónoch a SMS-kách, krátkých, uh -huh. kratučkých formátoch, čo je veľký problém pre, pre perspektívu ľudstva, uh -huh. pretože z, spracovávať komplexné, zložité procesy, ako sú, povedzme, procesy kolapsu spoločnosti mm -hmm. alebo nejaké globálne trendy cez, cez tweety a nejaké proste mm -hmm. trojriad, troj, trojriadkové správy je v podstate nemožné. Hej. No, uh, ty teda hovoríš zároveň, že my sme si doteraz stúžili v podstate takto nejakže nad pomery. A veľa ľudí to takto nevníma, že žilo uh -huh. nad pomeri, lebo zkrátka nevnímajú to tak. A my teda nemôžeme takto ostať žiť. Čiže budeme cúvať. Čo podľa teba nás teda čaká? povedzme tu v Európe alebo uh -huh. na Slovensku. Uh -huh. Uh -huh. Vysielame v no. slovenskom jazyku zatiaľ iba, takže hlavne asi to zaujíma ľudí tu na Slovensku, keďže e, máme tu za rohom, za hranicami a, aj vojnu, vojnový konflikt, uh -huh. máme tu ekonomickú krízu, máme tu nejaké klimatické výzvy, alebo ako by som to povedala presne. Takže čo z tvojho pohľadu toho analytika, tých globálnych trendov a kríz a katastrof. Ako to ty vidíš? No, začnem tým, čím si otvorila túto otázku. Množstvo ľudí na Slovensku má pocit, že sa nemajú dobre, že sú chudobní a tak ďalej. To súvisí s tým, že Slováci porovnávajú svoju životnú úroveň, svoju mieru spotreby s Nemcami, s Rakúšanmi, s, bohat, s najbohatšími národmi tohto uh -huh. sveta. Ja som e, pomerne veľa pracoval a pohyboval sa v niektorých krajinách Afriky a tam človek, alebo v Indii, hej, uh -huh. tam vidíte, čo je to skutočná chudoba. My skutočnú chudobu nemáme. My vôbec nevieme, čo je to chudoba. Teda s výnimkou malinkej skupiny ľudí, ktorí sa pohybovali a pracovali v, mm -hmm. v naozaj chudobných krajinách. My patríme k miliarde najbohatších ľudí na svete. Slovenská spoločnosť ako celok. Mm -hmm. A aj tí naši najchudobnejší, aj tí povedzme obyvatelia rómskych osád, mm -hmm. majú elektriku. Uh, mnohí majú vodu, a keď nemajú vodu v každom byte, tak majú zdroje čistej vody k dispozícii. Uh -huh. Majú k dispozícii zdravotné služby, až do osady vedie asfaltová cesta. Majú neuveriteľné bohatstvo, uh -huh. len si ho vôbec neuvedomujú, pretože, ako som povedal, porovnávame sa s Rakúšanmi a s Nemcami a tí majú ešte viac. Uh -huh. My máme auta, ale oni majú ešte drahšie auta uh -huh. a tak ďalej. Čiže, Realita je taká, že my sme veľmi bohatí. Uh -huh. uh, no a, uh, ten Takže budeme cúvať ten, ten kolaps? A ten kolaps znamená, uh, z takého z hľadiska systémovej analýzy, je to radikálne zjednodušenie spoločnosti. Uh -huh. a, uh, a keď to premietneme na nejaké praktické, áno, znamená to aj schudobnenie spoločnosti. Uh -huh. Čiže uh, naša spotreba energie a spotreba iných prírodných zdrojov, poklesne. E, a otázka je teraz, či ten pokles bude prebiehať postupne mm -hmm. a budeme si naň zvykať, alebo či to bude v podobe nejakých veľkých výrazných skokov sa diať, mm -hmm. alebo dokonca aj na veľkého skoku. A to záleží od toho, že čo ten proces e, kolapsu, čo bude spúšťačom toho mm -hmm. procesu kolapsu. E, ekonomická e, Finančná a ekonomická kríza vedie k takému pozvolnému mm. inflácia. Hej? Inflácia uh, vedie k tomu, že všetci uh, s výnimkou majiteľov uh, nejakých akcií, uh, veľk veľkých objemov, uh, dobrých akcií, schudobneme, Pretože sa znehodnocujú naše peniaze. Hej? Inflácia, inflácia znamená natlačenie veľkého množstva peniazy. Počas covidu, ako patologická reakcia na COVID, namiesto liečby ano. sme chrlili peniaze, aby ľudia mohli zostať doma. E, objem peňazí v obehu stúpolo 50 Orientačné tie čísla. Áno, ja, ja som počul že najviac no peňazí od druhej svetovej vojny bolo, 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 bolo natlačené. Áno, Hej. v priebehu 1,5-2 mhm. rokov. No a ale nestúplo bohatstvo reálne v spoločnosti a naopak ono reálne kleslo. Uh -huh. no, to znamená, že, že, že ten veľký balík peňazí sa teraz rozkladá na menej vecí. Uh -huh. A tým pádom všetko akože, akože dražie. No, ale to, to zdražovanie, podstatou inflácie nie je to, že veci dražujú, my to tak uh -huh. vnímame, ale to, že zrazuje strašne veľa peňazí. Uh -huh. A, a to je, u koho tak, sú, by sa každý meka... spýtal, že, že, no, že no, je veľa peňazí. v obehu. obehu. No Samozrejme, drvá väčšina tých peňazí skončila <laughs> na kontách miliardárov a multimiliardárov a milionárov. Čím bol človek bohatší na, pred covidom, e, tak tí najbohatší zbohatli najviac. Mm -hmm. hej. A tí stredne bohatí, to sú tí milionári, hej, ale, tí zbohatli trochu. No a ten ostatok sa na to vyskladá, na to zbohatnutie tých, týchto. Čiže jed, jeden z trendov, a to je taký poz, pozvolný, ale, ale relatívne rýchly trend, je prehlbujúca sa sociálna polarizácia. Polarizácia medzi superbohatými, a, r, ktorých je málo, a rastúcou masou chudobnejších ľudí a prepadaním strednej triedy do triedy chudobných ľudí. Mhm. No ale toto, toto, tento proces prebieha, v, v tých chudobnejších krajinách je o mnoho viditeľnejší ako v bohatších krajinách, uh -huh. ale on prebieha aj v bohatších krajinách a všade nakoniec vyústuje do toho, že tá polarizácia medzi superbohatými a, a chudobnými, v podstate feudalizácia spoločnosti, aj vo feudálnej spoločnosti boli aristokraty a 90% chudobných rolníkov. Ano, a niek ale prepad, no. že ti do toho skoči, sa, sa hovorí, že žijeme v demokracii, ale minula som mala takého hostia, on hovoril, že my sme vo feudalizme. No my žijeme stále v demokracii, ale tá demokracia je v kríze uh -huh. a, a, a postupne dochádza k, k jej transformácii na v, v, v oligarchické a, a autokratické systémy. Inak toto nie je nič nové. Toto poznali starí Gréci v antike, uh -huh. v, v gréckych mestských štátoch. Popísali tento proces premeny demokracii na uh, oligarchii a oligarchii na tyranie. Nakoniec došlo ku konfliktu medzi ľudom, tyranmi uh -huh. a znovu sa obnovila te, demokracia. Tak to, tak to proste to cirkuluje. Uh -huh. A my sme teraz v procese, keď demokracia má svoj vrchol za sebou uh -huh. a smerujeme v podstate dnešnú politiku ovládajú majetkové a mediálni oligarchovia. Áno, sme sa o tom rozprávali. Ktorí majú pod kontrolou mass media, cez tie mass media ovplyvňujú, ovplyvňujú myslenie verejnosti, ale, ale pod Postupne smerujeme, smerujeme, vzdialujeme sa od demokracie a smerujeme k posilneniu vlády malých skupín obyvateľstva a môže to vyústiť do, do autokracie, do, do vlády nejakých uh -huh. tyranov. Turecko má dnes sultána, volá sa Erdogan, uh -huh. Maďarsko má svojho Orbána, ktorý je viac menej kráľom uh -huh. a mohli by sme pokračovať takto. Hej, po svete. Hej, no toto, čo hovoríš, neznie nejak akože veľmi vábne a lakavo. A v každej dobe však ľudia sa, sa musia nejakým spôsobom snažiť prežiť čo najlepší život. Lebo to, je, to je asi vlastne účel toho. A častokrát, a vlastne prečo sme sa aj my dvaja stretli, a ty si mi teda hovoril, že veľakrát sa ťa ľudia pýtajú, a ako sa nejakým spôsobom pripraviť na krízové scenáre, ktoré by mohli nastať. Uh -huh. A ty sa tým aj netajíš a už na rôznych forách si teda o tom rozprával. Však teda keď celý život uh, ideš a, a rozprávaš o týchto globálnych rizikách a, a krízach a katastrofách. Tak, tak asi to máš v maličku. Čo by si tí ľudia pre túto dobu mali uh, z tohoto zobrať, že na čo sa je dobre pripraviť, povedzme, túto zimu, ďalšiu zimu, lebo teda hrozí nám tu tá energetická kríza. Mnohí ľudia sa pýtajú, či si vytvárať zásoby. Keď sme sa rozprávali pred reláciou, tak ty si spomínal, že napríklad vo Švedsku. A majú doma všetci také akože nejaké manuály toho, že čo všetko majú mať a ako sa majú správať, keď napríklad príde k takýmto nejakým výpadkom. Takže ja by som od tej globálnej nejakej krízy chcela prejsť k tým bežným ľuďom, k tým bežným životom, mm -hmm. že ako sa pri týchto vedomostiach zorientovať a na čo sa vlastne pripraviť. Ty sa ako pripravuješ? Jasne. No, spomenula si to Švedsko, tak začnem im. Uh -huh. Švedská vláda pred pár rokmi e, rozoslala do asi 6 miliónov švedských domácností uh -huh. brožúru, ktorá sa volá Keď príde vojna alebo prírodná katastrofa. Voľne nejak takto uh -huh. sa to volá. Na mojej webovej stránke je e, preklad tejto, tejto brožúry k dispozície a časť nej aj v tejto knižke spomínam to. V tejto generácia apokalypsy. Uh, či, š, tak škandinávske spoločnosti vo všeobecnosti sú naj, v mnohých smeroch najlepšie spoločnosti. Uh, naj, Najkvalitnejšie uh -huh. vlád, vládnutie majú, najdlhšie žijú, majú kvalitné vzá, a Tak atď. Tak Takže švedská vláda ako profesionálna, s, uh, slušná vláda, uh -huh. schopná vláda, vážne berie aj riziko kolapsu. Oni to zabalili do pojmu vojna, hej? Mm -hmm. riziko, riziko vojny. A, a preto proste pripravili mentálne svoje obyvateľstvo na to, že čo, majú, čo majú robiť. Mm -hmm. Pretože, aby nevznikol chaos. Tak. A aby sa Švedsko dokázalo ubrániť prípadnej agresii. Mm -hmm. Pretože ak, ak, by sa, ak sa krajina, ktorá je... Napadnutá inou krajinou, čo je prípad vojny, hej? alebo ktorú zasiahne nejaká prírodná katastrofa e, typu e, veľkého blackoutu. Hej? Vznikne solárna búrka na Slnku e, a o nejaký čas e, dojde k zničeniu elektrických sietí v dôsledku e, ge, ge, zmien geomagnetického mm -hmm. pola. Toto, toto sa raz stane, hej? Mm -hmm. nevieme kedy, ale ale vieme, že sa v minulosti takéto procesy diali. Áno. Uh, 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 tak uh, najväčšie riziko je, že sa spustia v autodeštrukčné procesy, že tá spoločnosť sa začne vnútorne rozkladať. Uh -huh. A ona sa začne, v medicínskej je príde vírusová infekcia a ona spustí autoimmúnny proces, v ktorom telo napáda samého seba. Hej? Uh -huh. A týmto spôsobom. Toto isté sa v, v rámci spoločnosti e, môže udiať uh -huh. v takejto krízovej situácii, že, že proste e, tá spoločnosť sa prepadne do chaosu. Uh -huh. A chaos je chaos, e, znamená koniec organizovanej spoločnosti. Čiže, ale čom, čo je jediný účinný spôsob, ako chaosu uh -huh. pr predísť, je kognitívna pripravenosť. Uh -huh. Čiže pripravenosť tých ľudí, tej spoločnosti. Taká normálne rozumovanie nie je vedená áno. strachom, ale áno, normálne, proste, že sedliacký rozum že že, hovorí, že, že... že... No ale prv, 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 prvá vec je uvedomiť si, že áno, žijeme v blahobite a nikdy sme nezažili veľkú, veľký prúšik, veľ, veľkú mm -hmm. katastrofu. Ale to neznamená, že sa nemôže stať. Čiže mm -hmm. pripusti túto možnosť, že zlé veci sa stávajú. Áno. To je, to je prvá vec, lebo keď to, pokiaľ človek žije v tom e, proste odmietnutí reality, že, mm. že sa to môže stať, no tak nič neurobi, lebo však keď sa to nemôže stať, tak nič nemusím robiť. Až keď pripustím, že niečo sa môže stať, vojna môže byť, kríza môže byť, epidémia, pandémia môže mm. byť, veľký blackout môže byť, sopka môže vybuchnúť, mm -hmm. veľká sopka, myslím malo v sopku, mm -hmm. Proste týchto faktorov, ktoré sa môžu stať, je veľké množstvo, ale pokiaľ, pokiaľ ich veselo ignorujeme, tak môžeme žiť v blaženej nevedomosti. Ale blažená nevedomosť to je návod na chaos, keď, keď sa udalosť nejaká negatívna stane. Prvá vec je... Byť e, mentálne. no a keď to teda už človek začne o tom uvažovať že áno môže sa to stať asi by som mal niečo robiť no tak potom prichádzajú tie že, že teda čo je racionálne mm -hmm. robiť a na to povedzme tý, tá švédska vláda dala, dala svojim občanom nejaký zoznam e, krokov ako sa ako sa pripraviť ako zabezpečiť mm -hmm. e, povedzme dojde k takejto udalosti v zime tak e, ako sa udržať v teple. Hej, Hej. ja som sa ťa pýtala predtým, než Áno. sme spustili nahrávanie, že mi napadla taká vec, že oplatí sa dať si do stredu obývačky stan a tam prespať ako niekde v prírode. Áno. A keď nemá človek stan, tak stôl, cest, pod stôl dať všetky koberce, ktoré v dome sú cez stôl prehodiť proste iné látky, ktoré mm. máme a vytvoriť si takýto improvizovaný stan, v ktorom sa dá udržať aj v prípade, že vonku sú teploty mínus 20. Mm -hmm. A e, povedzme si úprimne, koľko Slovákov by dokázalo prežiť jedinú noc, jedinú jednu noc vonku v teplote mínus stupňov. Takých je minimum, proste uh -huh. nejakí superskauti vycvičení a možno Hej. nejakí uh, špecialisti na, uh -huh. na, na prežitie. Ale takýmto spôsobom dokážete proste, aj keď bude v tom uh, byte chladno, pretože, povedzme, blackout vyradil elektrinu a keď máte vyradenú elektrinu, tak vám vypne aj plynový kotol, ktorým sa ohrievate, bývate v paneláku, uh, krp tam nemáte... Uh ale ale dokážete si ten priestor udržať v teple, mm -hmm. e, teda vyhriať. Čiže to bola dobrá otázka hej. a myslím, že títo Švedi to aj spomínajú, hej? že uh -huh. takto, takto, sa to, takto sa to dá urobiť. No ale to, to, je, to je proste udrža, toto, udržanie tepla. Toto keď budú teraz počúvať nejakí vládny predstavitelia, ja tak sa bojím, že to dajú najbližšie do, do príručiek. <laughs> vlastne radia ľuďom, že ale, koľko im má stačiť stupňov ale to, v dobe. Tak... tak... <laughs> Ty ale hovoríš o niečom inom. Ja, ja si ale myslím, že každá zodpovedná uh -huh. vláda by mala svojich občanov pripravovať na to, že kolaps, ku kolapsu môže dôjsť uh -huh. ku, ku, ku veľmi vážnej krízovej situácii. My používame slovo kríza na také, že zdraželi potraviny o 10%, tak už je to kríza. Stúpla uh -huh. nezamestnanosť o 2%, už je to kríza. Uh -huh. To nie sú krízy, to sú talafatky, oproti tomu, o čom sa my tu bavíme. Ano, hej. My sa tu bavíme o riziku a o, že o, o, o kolapse spoločnosti, mm -hmm. hej? Kde, kde nie že energia je drahšia o 20 alebo ale 30, nie je. Alebo, ale nie je. Mm -hmm. nie je hej? A teraz čo, čo robiť, ako prežiť v takej situácii? Uh, ďalší kľúčový, kľúčový prvok je voda. Mm -hmm. hej? Uh, opäť vezmeme si, že vypadla elektrika, čo, to znamená, že pumpy prestali fungovať. Mm -hmm. Čiže proste za, za, chvíľu z vodovodu netečie voda. Kde, ako zohnať pitnú vodu? Mm -hmm. ja? No a pitná voda sa dá, dá pripraviť, ako človek proste musí zajít k najbližšiemu potoku, alebo k Dunaju, alebo kde už k, k, Hronu, alebo Hornádu, Ale... podľa toho, kde, kde Hej. žijete. Uh, Dá prostě človek si ju naberie do nejakej nádoby, ale ako z tej riečnej vody urobiť pitnú vodu. Lebo nemáme energiu. Za, za podmienok, že nemáme žiadnu mm. energiu. Hej? Mm -hmm. uh, a to sa dá ale treba to vedieť. Uh -huh. A treba mať na to nejaké veľmi veľmi elementárne veci, hej. Vyrobiť, vyrobiť filter, improvizovaný filter na čistenie vody od chemických mechanických a chemických kontaminantov uh -huh. znečistenia. Nie je nič zložité, To je plastová fľaša, ktorej vrch sa odreže, teda spodok, pardon, uh -huh. spodok sa odreže, čiže vytvorí sa taký ako lievik. Ano tá dolná časť, tá, ktorá je pri mm -hmm. výtoku, pri tom hrdle, pri hrdle, presne, sa upchá vatou, mm -hmm. na tú vatu sa dá aktívne uhlie, mm -hmm. hej, to, to treba mať, to aktívne uhlie, mm -hmm. ale to sa dá kúpiť v akvaristických potrebách. Hej. Aha, tak, nie je, aktívne, je, aktívne hej. uhlie. Aktívne uhlie je dobre mať doma, na to nejaký piesok, štrk, prípadne kamenin, a cez takýto filter uh, sa, sa tá voda, ktorú si naberiete z najbližšieho potoka, uh -huh. alebo rieky, prefiltrováva a vychádza dole číra, čistá voda, ktorá je chemicky uh, očistená. Uh -huh. hej? No a potom ešte ju to je potrebné nejak uh, bakteriologicky, proste zba, uh -huh. zbaviť ju patogénov a to sa, to sa dá dosiahnuť niekoľkými kvapkami sava. Aha. A po 15-20 minútach je tá voda pitná. Hej? Mm -hmm. Ale nič, nič zložité to nie je. Treba mať len veľmi základné, ale treba to vedieť. Hej? Tak ale toto by mohli aj v školách učiť. Mohli. Ako taký obr základ na prežitie. Obrov, obrovské množstvo veci by v školách mohli učiť, ale, ale toto naše, sa nevedela. naše školy nepripravujú e, ľudí na život. O, napríklad čo učia o zdraví o ochrane zdravia? No prakticky nič. Mm -hmm. Hej? Videli sme to. Hej. Teraz nedávno naživo. Mm -hmm. e, naše školy pripravujú spotrebiteľov a výrobné sily pre ekonomiku. Mm -hmm. No. No. Ale e, poďme či, teda či, k tomu, dobre, či že vo, vo, voda je, je, je veľmi No zástr... sme nezamrzli. Áno. A spravili sme si ten stan. Máme vodu. Máme vodu. Pretože a... bez vody vydržíme len nie podľa toho, aká je, aká je vonkajšia teplota. Áno. Ale keď je veľmi teplo, na, hej, v horúčavách vydržíš bez vody no povedzme 24 hodín. Bez potravín vydržíš desiatky dní. Ale bez vody vydržíš len, len deň, dva povedzme. Hej. Takže, takže preto som... Že tá voda od, je dosť podstatná? absolútne postatná. A možno no. je aj do, doma mať niekde trošku nejakú to, to vodu. Je, to je ďalšia, samozrejme. Hneď ne, nebežím k tomu Dunaju, Áno. lebo bude tam zápcha. Určite. určite. <laughs> Kr nejaký kratší výpadok. Mm -hmm. uh, v dodávkach vody sa samozrejme rieši tým, že, že máš doma nejaké zásoby vody. Hej. A potraviny. Čo uh, je teda? No a uh, potraviny... Zase, tam môžeme začať začať ja som hovoril o kognitívnej pripravenosti. Mm -hmm. Biologickou pripravenosťou sú ľudia, ktorí dokážu vydržať dlho bez siedla. Mm -hmm. Mňa predstava, že týždeň nebudú potraviny, nevyvádza s konceptom. Tak týždeň budem hľadovať. No a čo? Hej, Hej. Máš to vyskúšané. Má, mám, to, mám to vyskúšané, viem, že to bez problémov zvládnem. Viem, že by som bez problémov, alebo teda, že by som zvládol pravdepodobne bez problémov o mnoho dlhšie mm hľadovanie. -hmm. Mám priateľa mladého, ktorý hladoval 80 dní. Hej. Mm -hmm. Takže to sú, je dobre vedieť, že tie fyziologické možnosti tu sú. Samozrejme, nehovoríme o... Mm -hmm. deti sú veľmi zraniteľné na hlad. A nehovoríme o veľmi starých ľudí, ktorí nemajú biologické rezervy, hej? Ano. Ale e, zdravý človek mladého a stredného veku e, vydrží bez jedla veľmi dlho a preto nemusíš do žiadnej paniky, prepadať panike. Áno. E, čo sa týka toho jedla, tak Dôležité je, že, že o kom hovoríme. Hej? Mm -hmm. keď, keď ide o rodinu, ktorá má malé deti, a tak, tak to je veľmi vážna otázka, pretože, pretože deti proste bez jedla nevydržia zďaleka toľko ako dospelých, metabolizmus nie, mm -hmm. je, nie je na to nahľadovanie mm -hmm. postavený. Alebo naopak, teda ak sú v rodine nejakí veľmi starí ľudia, ktorí sú proste e, vychudnutý, e, tak... E, tak potrebujú aj to teplo, ty, aj tú energiu z potrebujú mať príjem potravín. No a tak po tomto dlhšom úvode k potrave, ale to je dôležité uvedomiť ano. si, že, že, že my biologicky zdravý človek vydrží bez jedla veľmi dlho. Hmm. Hej? E, nie je to... Nie je, to, že zavreli obchody na okolí a niekoľko dní sú zavreté, to nie je žiadny dôvod k panike. Ale je dobre mať teda nejaké, nejaké zásoby potravín. No a tam potom ide o to, že, že do akej miery je človek... ako to nazvať. Do akej miery mu závis, záleží na zdravom stravovaní mm. a do akej miery to berie tie, tie rezervy a, a len akože prežiť. Áno, že pre, plné brucho pre, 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 Prežiť čo najdlhšie, to znamená mať kalorický príjem. Hej? Mm. Pod, podľa toho tu potom tie, tie zásoby mm. e, sa dajú štruktúrať, ale v princípe hovoríme o e, potravinách, ktoré nevyžadujú veľa energie na prípravu, lebo mm. proste v stave nemáš na čom variť, hej, mm -hmm. pravdepodobne. Čiže sú e, dobré e, potraviny, ktoré sú povedzme, konzervované, hotové, otvoríš to a da, dá sa to jesť. Hej. Ano, aj neprihriaté prípadne. A, pri, alebo e, potraviny, ktoré nevyžadujú dlhé, dlhú e, tepelnú prípravu. Hej, lebo proste nejaký tam plynový varič máš, ale... E, lebo, Bol si nastavenovač, lebo si to na to myslela, máš malú ano. plynovú bombu a plynový varič, lebo ano. si vedela, že... Kolaps sa mô, môže, môže doť, stáť. čiže si sa na to pripravila, máš to, ale nevieš, ako dlho bude tá krízová situácia trvať. Áno, tak si to nechceš minúť Čiže celé. Nechceš, nechceš si minúť mm. palivo rýchlo a preto, povedzme, špagety uvaríš za pár minút, hej? Mm a e, špagety sa veľmi dobre skladujú, alebo vôbec cestoviny sa dobre mm -hmm. skladujú. Aj nej? dlho vydržia. Dlho, no to, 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 to mám na mysli, že mm -hmm. dlho vydržia. Nej? Čiže e, nejaké cestoviny, e, naši e, prastarí rodičia, hej? E, pre nich prekonanie zimy ešte nebolo automatické. Hej? Čiže oni na zimu pri, mali veľké zásoby. Mm -hmm. Takisto generácia mojich starých rodičov, ktorá prežila druhú svetovú vojnu, oni vždy mali zásoby potravín doma. Mm. To bolo zodpovedné, bolo mať doma potraviny. Nie, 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 proste nemať. to nebolo smiešne, to bolo zodpovedné. A, a takže, takže v tej špajze zvlášť pretože bol, boli samozrejme zabíjačky, čiže bolo, bolo meso ale bola, boli tam zemiaky hej, v pivnici, bola tam nakladaná kapusta, ako aj, aj zdroj vitamínovce, boli rôzne, rôzne druhy ovocia, hej, zaváraného alebo ukladaného alebo sušeného. Toto všetko naši predkovia robili e, úplne automaticky. Na zimu, sa bolo, na zimu bolo treba pripraviť zásoby a čím hlbšie do, do, do histórie mm -hmm. by sme išli tým väčší význam to malo. Jasne. Čiže e, opäť v tom, e, tom e, švedskom dokumente, e, oni tam vyslovene špecificky hovoria, že čo, aké typy potravín mm -hmm. majú. No, ale v zásade ide to čo, to, čo sa dá bezpečne dlho skladovať, ano. pretože e, aj, aj keď človek teda začne o týchto veciach uvažovať, no tak nechce to riešiť každého pol roka alebo každého, ka, každý rok. No každý rok povedzme je dobre sa na to pozrieť, že čo tá, čo tam urobiť inventúru, zjesť. zjesť to, čo je blízke <laughs> expirácie alebo expirovalo, uh, a, a, a doplniť novými, hmm. hej. Čiže raz za rok sa tomu venovať, OK, ale v, v, riešiť to každé 2-3 mesiace, to asi to by chcelo veľkú mieru uh, mm -hmm. nasadenia. Hej. Uh, Dobre je vedieť, že, že skutočná životnosť konzerv, konzervovaných potravín je o mnoho dlhšia, ako je tá uva uvádzaná. E, takže... Že netreba sa takže bať to ko ko Kvôli konzervám netreba, netreba robiť paniku a, a obmieniať ich každý rok alebo každé, každé dva roky. Ja... Bežne konzumujem sardinky e, v tejto dobe, ktoré majú expiračný e, čas rok 2014. Hej. Mm -hmm. Be, a sú úplne v pohode. Hey. E, ne, neradím to ako že prax hey. e, životnú, ale, ale v podmienkach prežitia je, je to kvalitné a bezpečné ich mm -hmm. je. A toto všetko ty máš doma, ty si vytváraš ano, ano, takéto ano, zásoby. Ano. Cukor, hej? Má, uh -huh. mám cukor. Ja cukor normálne nejem, uh -huh. ale cukor sa dobre dá skladovať, kryštálový cukor, a, a, a je, to, je to čistá energia, hej. Ano. Čiže v prípade, v prípade kolapsovej situácie, teda dlhodobého výpadku zásobovania potravín, Mám cukor, aby som mohol robiť nejaký čaj, alebo... Mm. Al, alebo len proste... A asi, asi v podobe čaju by mm. ho človek konzumoval. To cukor, cukor naši predkovia to bola jedna, jedna z tých položiek, ktoré vždy zomrel. Iné veci, napríklad múka sa nedá dlhodobo skladovať. Mm. Dá sa skladovať niekoľko mesiacov, ale je, ľahko sa, ľahko sa skazi, ale cukor je veľmi, veľmi hey. dobrý. No, oblúbenou témou na, na rozhovor, uh, takýto alkoholické nápoje. Mm -hmm. No, s tým sa dá aj obchodovať. V, v presne, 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 presne tak. Presne tak, že, že, že to je uh, alkohol, cigarety, ja ani nepiem destiláty, ani nefajčím cigarety, ale sú to... Uh, sú to Máš uh, ich v zásobách, hej? Cigarety, nie, ale, ale alkohol áno. <laughs> uh, alkohol mám preto, lebo ten... V, je aj potenciálny zdroj energie, hej, keby mm. došlo na najhoršie, ale je to, je to bártrovateľný obchod, ako vedeli, ako vedia ľudia, ktorí boli vo vezeniach, uh, alebo v rôznych proste podobných situáciách, v mm. koncentračných táboroch, aj našich hey. predkovia, alebo proste predchodcovia. Uh, takže, Neviem, no, k tým potravinám, ak, ak máš nejaké špecifické otázky. Je ťažké dlhodobo skladovať čerstvé potraviny. Samozrejme, že z hľadiska zdravej výživy čerstvé potraviny e, sú o mnoho hodnotnejšie. Ale tu hovoríme o prežití krízovej, krízovej situácie. No a ešte k množstu. No Tam ide o to, že, že s akou dobou, s akou mierou a s akým trvaním toho kolapsového stavu počítate, mm. hej? E, asi treba začať, keď sa niekto, povedzme, nejaký z našich divákov, poslucháčov rozhodne, že začne to, tak treba si vytvoriť najprv zásoby na týždeň, na dva týždne, no a potom uvidíte, ja mám zásoby, povedzme, na pár mesiacov. Mm -hmm. Ale pozor, to je, to je hypotéza, že na pár mesiacov. V skutočnosti ale žijeme v spoločnosti, kde je drvivá väčšina ignoruje tieto hrozby ano. a nemá žiadne zásoby, ničoho. Žijú proste zo dňa na deň a ano. chladnička je prázdna, všetko je, všetko je prázdne. Hej? Mm -hmm. Alebo poloprázdne. Si bude potom no, treba vedieť, aj ochrániť a, tie zásoby. A, no... E, tre, Treba si uvedomiť, že, že e, pre e, človeka, ktorý má zásoby, zrazu bude najlepší kam, Zrazu zistí, koľko máte kamarátov ano. a koľko je príbuzný. A všetci budú chcieť pomôcť no a, a niektorým, pomôžeť, hej? Uh -huh. niektorým pomôžete. Niektorým pomôžete, ale zkrátka pomôžete, chceš či, povedať, či, netreba sa s tým príliš chváliť, že ja mám veľa zásob. No, e, ja to robím. Nie je to chválenie sa, ale ja o tom rozprávam, uh -huh. pretože si myslím, že z hľadiska... nemyslím, to je ja samo ako nie do tom pochybnosť, uh -huh. že z hľadiska e, pripravenosti na kolapsovej situácie je ideálny stav, keď je spoločnosť ako celok pripravená. Uh -huh alebo keď je aspoň čo najviac ľudí v tej spoločnosti pripravených na Že takú situáciu. Že sa z situáciu. toho nesmajú. Hej, a či, či, či taká spoločnosť potom e, má oveľa väčšiu odolnosť, reziliencia je odborný mm. termín, má oveľa väčšiu odolnosť voči, voči takýmto e, e, krízovým mm -hmm. e, situáciám. A je ideálne žiť v spoločnosti, ktorá má vysokú odolnosť, lebo... Tá sa, tá sa nezosýpe. Hej, zase to korešponduje Čiže s tým, čo môjim, si hovoril. poslaním, alebo súčasťou môjho poslania je kultivovať povedomie o tomto riziku, o riziku kolapsu spoločnosti v veľkých proste krízových situácií mm -hmm. a motivovať ľudí k tomu, aby na to boli pripravení kognitívne aj materiálne. Ale keďže tých ľudí je naozaj stále len nepatrná časť v populácii, tak áno, predstavuje to riziko, lebo keď proste v paneláku žijete, kde ste jediný, kto má nejaké zásoby a, a je tam 10-15 ďalších rodín alebo na ulici, ktorí nemajú žiadne zásoby, no tak o nejaký čas si po tie vaše zásoby prídu. Mm -hmm. Hej. Ale ja to riziko podstupujem, lebo... Proste investujem, nemyslím finančne, ale investujem ano. svoju energiu a e, do toho, aby, aby, ľudia, aby čo najviac ľudí na Slovensku bolo pripravených na takúto situáciu. Ale poznám e, viacerých preperov, ktorí hlboko mlčia, mm -hmm. lebo nechcú, aby Sa o tom vedelo. okolie vedelo o tom, že oni sú na nejakú e, takúto situáciu pripravení. A, hej. Hej? nechcú byť vyrabovaní. Mm -hmm. No ja som preto chcela túto tému s tebou aj takto prakticky rozobrať, lebo naozaj sa stretávam veľmi často uh, s takouto odozvou, že ale čo nestraš, na čo, na čo strašiť. Um, ja si nemyslím, že je to strašenie, lebo vždy sa hovorí, že lepšie je byť pripravený ako prekvapený. Potom celá preventívna medicína je strašenie. Hej, no Hej? inak. Na čo máme poistný systém? Na čo máme dôchodkové poistenie? Ech. Dôchodkové poistenie je strašenie tým, že, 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 dožiješ že, ab... že dožiješ sa tých 60 či 65 rokov a, no. a padneš do chudoby, Ej. ak nebudeš poistený. To nie je strašenie, to je racionalita. Ej. To je pripravenie, to je sa na na veci, ktoré sa môžu stať. A ja som presvedčený, že sa stanú. Ej. Ja som presvedčený, že ak ešte 20 rokov požijem, takže ešte zažijem e, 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 proste hlboké otrasy spoločnosti. A možno to nebude 20 rokov, možno to bude pár rokov. Hej. E, neviem, aké, aké budú povahy, hej, mm -hmm. ale vieme, z, ako, z racionálnych analýz vieme, že nech už je ten spúšťačom e, e, toho kolapsu spoločnosti čokoľvek tým Zásadným faktorom je ľudská psychika a ako budú ľudia, ľudia reagovať. reagovať. Mhm. COVID nás o tom ako čerstvo poučil, vírus bol spúšťač, ale to, čo zdevastovalo naše spoločnosti, čo ich spolarizovalo, mhm. čo zabilo milióny ľudí, mhm. to bola patologická chybná reakcia spoločnosti mhm. na ten vírus, nie vírus samotný. A tam ešte chvíľku asi potrvá, kým si to budú ľudia ochotní priznať. Ja ti veľmi pekne ďakujem za tvoje aj praktické rady, aj teda ako apokalyptika analytika, ale aj ako lekára. A vždy sa pýtam na nejaký záverečný odkaz mojich hostí, ale myslím, že ty si to v tom súhrne dal, alebo keď máš ešte niečo na srdci, čo by podporilo tú tvoju misiu, tak ešte je tu ten priestor. Mhm. Uh -huh. No, uh, zacitujem uh, Benjamina Franklina, mm -hmm. uh, jeden jeho vý, výrok. Uh, v v angličtine Those who are not preparing are preparing to, uh, uh, to fail. Yeah. Tí, ktorí sa nepripravujú, sa pripravujú na zlyhanie. Mm -hmm. To je dobre si pamätať. Tak myslím, že krátky, vystižný a dosť taký realistický aj pre, pre uh -huh. túto dobu, odkaz. Ďakujem ti ešte raz za tvoj čas, Juraj, a aj za tú všetku osvetu, ktorú sa snažíš uh -huh. medzi ľudí. Moja vďaka patrí tebe za možnosť šíriť tieto, toto povedomie medzi ľuďmi. Hej. Ďakujem. No a vám, milí naši diváci alebo posluchači, podľa toho, kde nás sledujete alebo počúvate, ja verím, že sa vám táto praktická epizóda páčila a že si z nej zoberiete aj po naučenie a budete radšej teda pri, pripravení ako prekvapení. Želám vám k tomu dobré rozhodnutia a ešte pekné dni.